Čaute ľudia, to som ja Erasmus 159 a dneska sme tu pri ukážke, ako si správne nastaviť Bandicam. A možno to bude aj na stiahnutie, ešte neviem, jak tú stránku znova nájdem, lebo nechápem, prečo mi to stále vírusové stránky ukazovalo. No tak nič, môžeme sa do toho hojiť. Takže poďme do hlavní. V hlavnom si nič nemusíte ako nastavovať, iba pokiaľ chcete, tak si môžete dať, že nech sa vám zapne Bandicam hneď po zapnutí počítača, ak máte Windows, no po zapnutí Windowsu. Potom video. To si tieto tu veci 4 zapnite a tuto si dajte, že teda tuto si nastavte, že čím chcete zapínať. Ja dám napríklad ale mám najradšej F12. Dobre, obrázok. To vám stačí, najviac zo všetkého vám stačí iba toto tu hore. A tuto je, že či nechcete urobiť aj ďalší snímok a čím, ale tak to je ako v mojom prípade na nič. No tuto si nastavíte, že ako kliknúť, keď toto zapnete. Napríklad číslo 3. Každé 0, teda 1,03 sekundy. Ja neviem, to je jedno, ale ja to teda nechcem, tak na čo mi to je. Potom zobraziť ukazovateľa myši. To je taká vec, že proste niekde kliknete a budete mať, no ja si to v tomto prípade nechám, že efekty, keď kliknete niekde myšou. A to je vlastne všetko. Tak možno bude ten Bandicam ozaj, zabudol som povedať, že no tak nič, nejdem na to klikať, ale proste, jak sa teda, teda jak budete chcieť natáčať z hier, no tak kliknite na toto a toto je iba na plochu. Tak ja sa s vami lúčim a ďakujem za zhliadnutie tohto videa, dajte like alebo odber. Čau.